Trenčiansky seniori zasadli opäť do pomyselných školských lavíc. Slávnostné otvorenie Akadémie 3. veku sa konalo v kultúrnom centre Stred Dlhé Hony. Spoločne so všetkými účastníkmi otvárame 32. ročník Akadémie 3. veku. Je to vzdelávanie, celoživotné vzdelávanie seniorov v Trenčianskom regióne. Žezlo predsedničky Akadémie 3. veku prevzala bývalá riaditeľka Strednej zdravotníckej školy Celestiny Šimurkovej Janka Gugová. Zhodli sa na tom účastníci vzdelávania aj Rada Akadémie. Skutočne je mi cťou, že môžem pokračovať vlastne v tradícii, ktorú založila pani doktorka Ruth Kratinová. Poslucháči si na seminároch môžu vypočuť prednášky z oblasti ochrany zdravia, astronómie či kultúry. Najviac ich však zaujímajú témy práve zo zdravotníckeho odvetvia. Vzhľadom k tomu, že my sme už v takom našom veku, tak možno, že pre nás je najzaujímavejšia naozaj tá zdravotná prednáška. Celoživotné vzdelávanie seniorov sa koná pod záštitou predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja a primátora mesta Trenčín. Hlavne si myslím, že vzdelaný človek je vždy to najlepšie, čo môže mesto mať. Aktívni seniori sú najdôležitejší ľudia, ktorí môžu byť a robia radosť aj mestu Trenčín.